Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Pušný pastier. Braň oázu pred najazdmi ogrov. Of course. Cool combat. Ciele. Porazmenný ogrov. Použiť cyklus val na preskúmanie pola nepriateľov. Útočí iba na nepriateľa, ktorý má iný typ ako Pušný jak. Máme tu cyklus Valtru, ktorý sa vykonáva opakovane. V ňom si nájdeme na riadku 4 pole nepriateľov. Index nepriateľa sa nastavíme na 0 a začneme vykonávať cyklus, ktorým prejdeme tým polom nepriateľov. A ten cyklus budeme vykonávať dovtedy, pokiaľ index nepriateľa bude menší ako dĺžka pola. To, čo sa bude vykonávať vo vnútri tohto cyklu, musíme odsadiť o 4 medzery, takže stlačím tabulátor. Na riadku 10 si nájdeme nepriateľa, ktorý sa nachádza v poli a má index enemy index. Uložíme si ho do premennej enemy. Ak typ nepriateľa je rôzny od pušného jaka, tak pokiaľ jeho zdravie je väčšie ako 0, budeme na neho útočiť. Nesmieme zabudnúť inkrementovať index, nepriateľský index. No a medzi útočnými vlnami sa vrátime tu do stredu. Tento cyklus, kde utočíme na nepriateľov, končí tu. Takže ten pohyb musí byť tu mimo cyklu útoku na nepriateľov, ale vo vnútri cyklu Valtru, aby sa vykonávalo opakovanie. Po každej útočnej vlne sa vrátime do stredu. 40-32. A dôležité je aj umiestnenie tej inkrementácie indexu nepriateľa. Keby sme ju dali tú inkrementáciu, tak by sa to zvyšovalo iba vtedy, keď by bol typ nepriateľa rôzny od pušného jaka. Ale my to potrebujeme zvyšovať vždy. Preto to musí byť umiestnené tu. Bez ohľadu na typ nepriateľa. Či je to pušný jak, alebo nejaký ogr. Takže ako si nevšímame a na ogrov utočíme až dovtedy, pokiaľ ich nezabijeme. Útočná vlna skončila, vrátili sme sa do centra. Začína nová vlna. Jeden deň vykoná túto prácu za teba pastierský pes.